projekt vo výstavbe. Čo to vlastne znamená výstavba? Aj tento bager. Ďalej, keď sa pozrieme, máme tu už prvé výrazné naznačenie cesty. V tej ceste máme už prvé náznaky inžinierských sietí. Stej nám začína 81 parciel pre rodinné domy, 100 bytov v 3 bytových jednotkách, obchodný dom Bila, ktorá sa napája na kruhový objazd. A tu sa nám nachádza budúci kruhový objazd a vstup do nášho projektu. Všetkým pre predstavivosť, na tejto strane bytovky, na tejto strane Bila a spoza Bily vstup k rodinným domom. Vy to necítite, ale celá zem sa tu vybruje od tohto valca a môžeme povedať, že robíme všetko preto, aby budúci vlastníci týchto pozemkov mohli začať výstavbu svojich domov už tento rok.